Takže aby tvoje trávenie a črevná flóra správne fungovali, denne musíš prijať 30 gramov vlákniny. Ukážem ti, čo to znamená. Tu je obrovská porcia brokolice, obsahuje 30 gramov vlákniny. Ale zješ denne toľko brokolice? Nemyslím si. Máme tu obrovskú porciu ovsených vločiek, obsahujú 30 gramov vlákniny, ale toto ti ani neodporúčam zjesť, majú až 2000 kalórií. Alebo máme tu 10 krajcov celozrnného chleba, obsahuje iba 15 gramov vlákniny. Ale inak, kto by zjedol toľko krajcov za jeden deň? Uznávam, že ovocie a zelenina obsahujú veľa vlákniny, ale ešte stále potrebuješ niečo, čo zvyšok vynahradí. Niečo, čo je rýchle, jednoduché, zdravé a nepríjmeš zbytočných 100 000 kalórií. Fiber shake iba pomiešaš s mliekom alebo vodou, vypiješ a bum. Už aj má tvoje telo tých extra 10 gramov vlákniny prijatých, za ktoré sa ti poďakuje. Takže aby tvoje trávenie a črevná flóra správne fungovali, denne musíš prijať 30 gramov vlákniny. Ukážem ti, čo to znamená. Tu je obrovská porcia brokolice,